Poslednou materskou školou v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta, ktorú vám v našom cykle predstavujeme, je škôlka na ulici Fraňa Kráľa. Nedávno prešla rekonštrukciou. Deti sa učia a hrajú v moderných farebných triedach, dôraz tú kladú na zdravý životný štýl a prosociálne aktivity. Materskú školu, ktorá onedlho oslávi 75. výročie svojho vzniku, navštevuje takmer 140 detí, o ktoré sa stará 13 pedagogických a 8 nepedagogických zamestnancov. Zameraním našej materskej školy je zdravý životný štýl, prosociálna výchova a environmentálna výchova. V školskej kuchyni sa varí na špeciálnych hrncoch, kde si príprava jedla nevyžaduje toľko tukov a deti pijú zdravšiu filtrovanú vodu. Hlavne v chrípkovom období zamedzuje šíreniu chorôb filtračný systém vzduchu. Deti nielen zdravo jedia, pijú a dýchajú, ale sa aj hýbu. Celá naša činnosť smeruje k tomu, aby deti trávili pri pohybových aktivitách hlavne na školskom dvore čo najviac času. V škole dbajú aj na prosociálnu výchovu a aktivity. Spolupracujú napríklad s klubom kresťanských dôchodcov, kde pre nich pravidelne pripravujú kultúrny program. Deti sa učia aj pozitívnemu environmentálnemu postoju, napríklad v pravidelných školách v prírode. Organizujeme, ako som hovorila, v barke v Juskovej Voli. Deti sú tu celý deň na čerstvom vzduchu. Túto akciu majú veľmi radi. Okrem toho, v rámci prosociálnej výchovy sme sa zamerali aj na poznávanie regiónu nášho. Organizujeme s deťmi vychádzky jednak, aby na spoznávanie fauny a flóry nášho regiónu. Boli sme napríklad v Drahňove, kde je obora jelenej zvery. Boli sme v Pozdyšoviciach na ranči, na rybníkoch Sednom, takisto robíme vychádzky k rieke Laborec, kde sa oboznamujú so životom vo vodnom toku. Aktivity v škôlke smerujú aj k poznávaniu kultúry a histórie v regióne. Aj keď školský dvor je vybavený certifikovaným športovým náradím, budovanie exteriéru budú už onedlho pokračovať. Vďaka projektu nadácie SPP pribudne na školskom dvore nová relaxačno-pohybová zóna. V škôlke nerastú len zdravé, ale aj vzdelané deti. Dvakrát týždenne prichádza do škôlky lektorka anglického jazyka. Takisto potom so základnou umeleckou školou v Michalovciach, kde máme kružok tanečný, výtvarný, kružok literárno-dramatický. Škôlka má plastové okna a kompletne vynovené triedy a sociálne zariadenia. Pre lepšiu orientáciu detí je každá trieda zariadená v inej pastelovej farbe. Deti tak trávia deň v modrej, zelenej, žltej, ružovej či fialovej miestnosti.